Môžeme? Prvý sviatok vianočný Veratem priniesol televízne noviny. Vítajte. Ja tu celé doplatím ešte 3-krát. Do ktorej strany ideš? Tam či tam? Ale koza jedna. Dobre. Martina, tak ty máš čo pre nás nové? Asi sa nepočujeme. Dobre. Ty koko. Ježiš, ja som, pardon. Počkaj. Vikandu. Pilotný projekt Dolár, libra, rubel, dolár, libra, rubel. Sliač. Personálne diely. Podľa odborníkov. A idem za tebou? Či takto? Preveruje podnety zdravotným poisteniam, po ich vyhodnotení zdravotným poisťovniam. V prípade po ich preverení. Chlapi zrejme zasneženú lúku prekopávali už niekoľko... do frasa. Je v centre pre deti a rodinu. Obvinenému mužovi... A začnem Riaditeľia vymýšľajú, ako to urobia. Teraz čakáme, kedy príde dobrý vietor a vtedy to štartneš, či ako? Fúka, to je trošku roztuchané, dobré. Fúka moc? V tejto škole sa nám skladajú rodičia. A neviem, prečo mi to nejde. Pomyselným tanečným parketom je tu dnes Pomyselným tanečným parketom je tu dnes Žarnovická... Košice s Bratislavou aj skôr. Dôkazom toho, že aj my sme len ľudia, je tento krátky zostrih. Priazeň voliča Katarína. Zvukujú, že Brusel... Vlasy nestoja? Ja neviem, posledný tu, chápeš? Akcionárom, dvaja z nich, nemecká spoločnosť. A ty si zapneš ten mikrofón? Vlasy mám v pohode? Dá. Ja toto meškám. A však sú mokré, tak už sa ťažko. Dobre. Aha, zápchak, stop. Dobre, idem do toho. Zvolala ustanovujúcu schôdzu Končia v prírode. Body of the oyster. We will put it back in the ocean. Ďalšie podrobnosti nám už povie redaktorka Nina Janešíková. Pardon, nie, máme tam kolegu Vlada Andricha. Čakali ste redaktorku Ninu Janešíkovú. Nestojí mi to tu, volajek. Prajem dobrý deň z Národnej rady. Oľano, ideme už naživo? Ešte nejdeme, že? Ideme, nie? Takže poprosíme Barboru, aby sa s nami ešte raz kontaktovala. Či hranicu lemovať? Mimoni. No skoro som povedal mimoni. Môžeme pokračovať ďalej v rozhovore. Ďakujem pekne. Mal to byť recept na drahé potraviny, no je z toho hotový guláš. Rozhodol sa, že pôjde pešo. Máme tu prvý názor. Viac ako 900 poplatkov. Neozýva sa to trošku nejak tak ozvenovo? Povedané doslova prepač. Škôl. Zabudla som to.